Dnes si prejdeme ťažkou, no vážnou témou, pri ktorej každý človek na konci tohoto videa bude musieť reflektovať na samého seba a na svoj život, či naozaj môže povedať, že verí a poslúcha Boha. Ale otvoril by som to 1. Jánovým listom, kapitolou 2, verše 3 a 4. A podľa toho vieme, že sme ho poznali, ak zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí poznám ho a nezachováva jeho prikázania, je klamár a nie je v ňom pravdy. To znamená, že poznať Boha neznamená len vedieť o ňom, ale byť aj poslušný voči jeho prikázaniam. Voči jeho prikázaniam, ktoré vychádzajú práve z Biblie. Mnohí ľudia hovoria, že veria v Boha, no Biblia nás učí, čože samotné Božie písmo, Bohom vnúknuté pre nás, že nestačí len povedať, že verím, nestačí len veriť, ale musí sa to odrážať na našom živote, našou poslušnosťou voči Božím prikázaniam. Keď niekto začne následovať Pána Boha, odvráti sa od svojich starých ciest, on proste bude nové stvorenie. Ten človek, jeho život sa zmení a bude tá zmena evidentná. A to je to, čo Pán Boh po nás chce. Musíme zanechať naše staré veci, cesty, naše staré zmýšľania, naše staré chodníky a vážne naplno následovať Boha. To znamená aj hocikto, kto prijíma všelijaké informácie, napríklad skrze tieto videá, alebo chodí do kostola, alebo pri horšom ešte aj nechodí, alebo sa aj modlí, a hovorí si, myslí si, že pozná Boha, v skutočnosti vážne nemusí poznať a klame len samého seba. Pretože skutočné poznanie Boha sa prejavuje našou poslušnosťou voči Božím prikázaniam. Pretože práve tá naša poslušnosť je dôkazom tej našej lásky voči Bohu. Tak ako nám Evanjelium podľa Jána, kapitola 14, verš 15 hovorí: Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Tie prikázania nemáme zachovávať zo strachu, ale z lásky, lebo vieme, že tie prikázania sú dobré a slúžia nám na dobro a sú pre nás. A Pán Boh ich napísal pre niečo, lebo vie, že nás miluje a že sú nám dobré na veci v tomto živote a že nám dobre poslúžia, keď sa nebudeme riadiť a zachovávať ich. Takisto si musíme uvedomiť, že nestačia len slova. Môžeme sa modliť, môžeme chodiť do kostola, môžeme čítať Bibliu, môžeme na internete napríklad práve týmito videami získavať vedomosti o Bohu, ale pokiaľ žijeme v rozpore voči Božej vôli, pokiaľ nežijeme podľa Božieho slova a ak naše skutky odporujú našim slovám, čiže ak hovoríme, že veríme, ale náš život, naše skutky to neodrážajú, čiže žijeme proti Božej vôli, tak sme klamári. Sme klamári. A kam nás takáto viera dostane? A práve Jakubov list, kapitola 1, verš 22 nám hovorí: Buďte činiteľmi slova a nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. A musíme si uvedomiť, že Božie prikázania nie sú bremeno. Pán Boh, ako som pred chvíľou spomenul, nám ich dal z lásky a pre naše dobro. Chránia nás pred hriechom, ak vedú nás práve k tej skutočnej slobode. Pretože koľko vecí, hriechov, ktoré v tomto svete sú považované za normálne, alkohol, drogy, párty, sú to vlastne umelé, falošné stimuly, ktoré nás na chvíľu naplnia eufóriou a dopamínom a potom sú to veci, za ktoré sa hanbíme a ktoré ľutujeme. A to není sloboda. Tieto hriechy a veci nás nikdy naplnia. Iba to Božie slovo, ktoré nás vedie k pravej slobode. A Pán Boh vie, čo je pre nás najlepšie. Pozná nás lepšie ako my seba samých, pretože nás stvoril On. A preto vážne následujeme a počúvame Boha ako nášho Otca, ktorý pre nás je to najlepšie. 1. Jánov list, kapitola 5, verš 3 nám hovorí: Lebo toto je láska k Bohu, aby sme zachovávali Jeho prikázania. A Jeho prikázania nie sú ťažké. Jeho, čiže Božie prikázania nie sú ťažké, len záleží to na nás, ako sa my k tomu postavíme, s akou horlivosťou budeme chcieť vážne prestať s tou vecou, ktorá nás trápi, s fajčením, s pitím, s nadávaním, s nejakým hociakým iným hriechom. Vy si povedzte, aký hriech je to pre vás. Každý dobre vnútri svojho srdca vie, čo ho trápi a s čím by mal prestať. Takže záleží, ako sa my k tomu postavíme, ako moc budeme chcieť prestať, čo všetko budeme robiť, čo všetko budeme chcieť robiť preto, aby sme s tým hriechom prestali, čo všetko budeme chcieť prestať robiť, aby sme s tým prestali. Vážne musíme aj my ukázať Pánu Bohu, že sa snažíme a že sa snažíme o tú zmenu. A samozrejme, nie je to ľahké, každý z nás zlyháva. Ako sa píše v Biblii, spravodlivý padne 7-krát a aj na 7-krát sa postaví. Hriech je proste... Žiaľ, hreši budeme celý náš život, ale nikto není perfektný. Každý bude na ceste zlyhávať. Je to proces prehlbovať náš vzťah s Pánom Bohom. Je to proces odvrátiť sa od nejakého hriechu. Pri niektorom to trvá dlhšie, pri niektorom krátšie. Každému to trvá individuálne. Každý hriech je iný. Pre niekoho je jeden ten viac náchylný, pre toho druhý. Každý zlyháva, musíme na to pamätať. Ale Pán Boh a Božie odpustenie je tu s nami. Pán Boh je ochotný nás posilniť a pomôcť nám. Pán Boh nás taktiež uisťuje, že nás nikdy nenechá pokúšať nad naše sily.
Čiže uvedomme si to, že Pán Boh, Božia sila a pomoc je pri nás. A že s Pánom Bohom to všetko zvládneme a že to je všetko možné. Aj keď sa to zdá, že je to nad naše sily. Nikto z nás nie je dokonalý, no rozdiel je medzi človekom, ktorý sa snaží o aktívne pokánie, o to, aby sa vážne od toho hriechu odvrátil, a medzi človekom, ktorý si to klame samého seba, nahovára si, myslí si, že pozná Boha, je veriaci, no jeho život to nejak neodráža, nesnaží sa o žiadnu zmenu. Rozdiel je medzi človekom, ktorý sa snaží o spravodlivosť, o to, aby žil podľa Božieho slova, a medzi človekom, ktorý sa snaží ospravedlňovať a racionálne si vysvetliť svoj vlastný hriech. Preto musíme vážne skontrolovať sami seba, naše vlastné srdce. Poznáme Boha vážne takého, aký je, alebo si vytvárame našu vlastnú verziu kresťanstva, alebo si vytvárame nejakú verziu Boha, ktorá by nám sedela s našim životným štýlom. Sú to vážne a silné otázky, ale nevyhnutné na to, aby sme sa ich seba samých pýtali. A Evangelium podľa Jána kapitola 15 verš 10 nám hovorí: ak budete zachovávať moje prikázania, zostanete v mojej láske, ako som aj ja zachoval prikázanie svojho Otca a zastávam v jeho láske. A Ježiš, keď žil a prišiel na zem, tak zachovával tie veci a tie prikázania, ktoré Pán Boh písal. Nezrešil ani raz. O čo skôr my sa tiež musíme snažiť. A preto musíme reflektovať na náš život a na náš životný štýl, či sa vážne snažíme žiť podľa tých Božích ciest, či sa snažíme poznať Boha, alebo či sa len snažíme ospravedlňovať náš hriech a vytvárame si vlastnú ideu o Bohu a o kresťanstve, ktorá, ak sa nezhoduje s tým, čo je v Biblii, tak je zlá, nespravodlivá, a aby človek vážne nebol prekvapený, až keď bude neskoro, keď bude stáť pred Bohom, keď bude stáť pred Božou súdnou stolicou, aby si až vtedy, keď bude neskoro, neuvedomil, že tomu, čo naozaj celý život veril, bolo nesprávne. Preto neuspokojme sa len s tým, že Boha poznáme a že o ňom vieme, ale snažme sa pravidelne každý deň zaprieť seba, zodvihnúť svoj kríž, zaprieť svoje telesné hriešne žiadosti a následovať Ježiša. Snažme sa žiť, správať, rozmýšľať, ako žil Ježiš, ako nám dal on seba samého za príklad. A všetky tieto veci, ktoré robíme, čerpajme z Biblie, ktorá nás tomu všetkému navádza. Práve preto čítajme a študujme si to Božie slovo. A žijeme tak, usilujme sa o to čo najviac, aj keď áno, padneme do hriechu. Nebude to ľahké, ale je to proces a Boh je tu s nami a pomôže nám. Žijeme tak, ako sa patrí vzhľadom na Pána. Pokiaľ sa pýtate, ako môžem čo najlepšie poznať Boha, vedieť, čo odo mňa chce, čo to znamená následovať Boha, zaprieť seba, tak nechávam v popisku tohoto videa linky, čo sú vlastne odkazy na moje druhé videá na tomto kanále, ktoré prechádzajú veľmi taktiež dobrými témami, čiže odporúčam vám pozrieť si ich, pretože všetky vlastne na seba nadväzujú a v týchto videách budete môcť sami vidieť a pochopiť, prečo je dôležité poznávať Boha práve len skrze Bibliu a čo to vlastne znamená poznať Boha, následovať ho a nežiť v klame a skúmať, čo je dobré a čo je zlé, ako sa správať. Čiže verím, že práve aj tieto videá vám k tomu pomôžu, a ak budete si chcieť o tom zistiť viac a pochopiť to, odkaz máte v popisku videa.